Metropola Východu spustila novú stránku, na ktorej budú môcť obyvatelia nájsť všetky potrebné informácie o živote v meste a obmedzeniach, ktoré boli prijaté v rámci preventívnych opatrení na zamedzenie šírenia nového koronavírusu. Stránka je prehľadne rozdelená na 8 podcelkov. Užívateľ sa po kliknutí na nich môže dozvedieť o súčasnom fungovaní inštitúcií mesta, škôl, verejných priestranstiev a pietných miest či doprave a parkovaní. Nájdu na nej aj užitočné kontakty na dôležité inštitúcie, ako aj spojenie s operátormi call centra.